Dziesiątka, jednostka, 17. Ślubuję mi. Tak? Dawajcie, pozdrawiam się, nie zabłudzi, bo jest to horski teren, także... Idzie sa, poďme. Witajcie w jury. Super! Chodźcie, nie można, tu kolory są przeszli. Chodźcie, jak Super! A Lukas on się stał jak kupały. Światła, będzie... Do aresztu, Hobertę, stroniuję tu do aresztu! Do aresztu! Przejmijcie te grajdy. Ja! No i ja tak idę. Bertę do aresztu! Koliko mała cukru razy? On chyba... A dzięki tu mają, nie Ja taka chora żena. Ja chora żena. Ja słonia jedna. Ja słonia jedna. Babka. Babka, medycynka, doktor dał, doktor.
tak náhle? No, náhle. Tak ako vy ste mi stlačiť ruky? Nie, ani takto, keď vás zatočím. Bez predkolobia. Čo sa rovnako? Stále. Nie, vieš. A ja by som ešte predtým chcel teda na horné rebro a smerujeme po hrude horné. Čo budeš pobližiť, či je vzduch a rebro? Takže keby bol vzduch, vás to presvedčí, že je to? Že sme skúna. I got a page one story buried in my yard. Got a troubled mind, going down to the medicine show. If I've got to choose between doing penance and doing time, going down to the medicine show. Yes, I am. Dvaja, žltý 6, zelený 4 a to je všetko. I got a one-way ticket on the 806 to the outskirts of town. And I'm going down to the medicine show. Say, hey, conductor, now don't you stop until you hear that gypsy sound. I'm going down to the medicine show, but I know that it's hard to be a reasonable man when you stop finding reasons for everything. But tonight I'll get some answers, baby. Nemôžem to len tak pustiť a môžem. Lobby, keď sa máš kávu, on nezrobí. Vodku daj jednu, čakaj, jeden zrobí to jedno. Ja sa chodím na kultúre pomoci, aby ja vám akože môžem pomôcť. Tak ja ti nebudem sedím. Ešte dolu. Bola nás iba vrtuľa. Áno, vrtuľa, keď sa stalo nešťastie, že bola vrtuľa tu. Hej, dobre. Dobre. A tu nech sa berie na sami, že by nebola. Poďte rýchlo z tej Dobrý deň. Všetci dobre. Máte manželky? A čo to? To sa to nedalo vyzerať. Prečo? Nikto nám ani ničil tam. Historička, toto zeme tu stojanej. Nemajú tu, nemajú. Ale to je jeden štandard. Ale na obytovných kolegami, čo prezerávame. Ešte bol s kolegami ako profilaxiu. A je to aj... Ja som živnostný, nepotrebujem. Ja som mohol sme ísť domov, dokončiť to, ja to pomôžem. Máte tu nejaké také chladivé téma? Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Pozrite na mňa. Toto je váš doktor, a nie nejde viac? Pozrieme, dobre? Popočúvame. Popočúva vás kolega, dobre? Dobre. Nejaká alergia na Sestríčka, prosím vás, môžete si to zapieť.
Ale ja nečistě, kolega ma dneska už musel ráno doviezť, lebo už mi bolo tak zle, že už som nevedel ísť do roboty. Hore ste robili, či dáte dole? No však túto priečku na prvom poschodzi. Natavováte nám pomaly, hej. Počúvajte, pán doktor, ešte. Nechajte nás chvíľočku a pomôžete dospäť. Narovnať? Počúvajte. Dobre, budete vy tu nafixovať duši z nosa? Nie, bez krk? Na krku? Nie, nevadí. Dobre, stav si ty. 120. Neviete? Nemusíte povedať tvrdé? Zavolajte a už bez... Recept toto. Čiare, bilaterálne. Dobre. Teraz čo tu môžete si dávať? Ideme mu dať hlavu. Že mám čakať tu na miesto. Ja znam, ja mám. Ja spolužiaka som tam. Dáš ísť do Košicov? Áno, wow. Je to nebezpečné. Ale teraz počúvajte, od Košicov, pôjde do Košici, do Poprady. Do Poprady. Uvidíme, dobre? Musíme... Čo? Jožu, on robil joj. A teraz počúvajte, že... Teraz je spravo. Prešov. No počúvajte, prídem tu, Joži zrazu leží. Significant levels of prescription drug abuse in recent years. Heroin and opiate abuse in Minnesota is at its highest level ever. Dole, keď ideš prvý. Goodbye to the restless lady. Give me a pill 'cause the pain is still in my arms and my back and my legs and my neck and the aching grows and the web tissue so realize me with the good stuff. Give me a pill 'cause the pain is still in my chest and my fists and my hips and my wrist and the aching grows and the web tissue so realize me with the good stuff. Glykemia. 7,4. No, musí ísť do nemocnice, dobre? Nech si vrát zakúsiť. Ale... Ale potom to ďalšie širšie, ale lyžica. Poďte sa. Teplota. Po 500 keby ste mali tlak, ale dnes... Ani poštípanie. Ale nie, sedí. Ale ja som tak nevedela, že čo... Ale potom... Druhá najlepšia z tých 27, a to bol bakalár Filip Doblej a Lenka Celková. To znamená, že v tejto chvíli uvidíte tieto dve posádky. Budú riešiť rozšírenú KPR a simulovanú situáciu. 6, 7, 8, 20. Raz, 2, 3. Pani Horská, počujete ma? Haló? Haló, pani Horská, počujete ma? Haló? Sa vybil ten mobil dobre. Ako sa to stalo? Videli ste to?
No neviem, však boli sme sa dneska prejsť, konečne má dovolenku, lebo však robí celý rok. Aplikuj šok. Nedotýkaj sa pacienta. Koľko to má, ale viete, lebo ja tiež som není najzdravšia. 50 sekúnd bude ďalšia analýza. Funkčná. Dobre, tesný. Je to dobre tam. Zatiaľ ešte zistím len či. Lokšami, kapustáš. To je váš ocino? Hej. Môžem vás jedného poprosiť, že by ste to prišiel takto držať? Podľa možností by som zavesila niekde, ak sa dá. Ako sa to sťažovalo ešte raz? Čo mám? No, neviem, však jedol večeru, došlo mu zle, povracal sa. Budem Matný na periférii. V1, V2, V3. Sekundu, vydržte, prosím vás. Dobre, ďakujem. Infarkt. Mama? To bude na odpojila. Letovo je vrtuľník, ak chcete, môžem vám poslať. Tak by sme využili určite vrtuľník. Dobre, Mama? toto zatiaľ necháme tak. Kolegovia, prosím vás, skúste to. Skúčerka, ja vám veľa neporadím, ale ak by ste chceli, svoje vás nemusím. Dobre. Spomalenie. Dobre. A ten efekt je teraz neviem sa aj naspäť dovolať. RLPčka ide za vami, ale s najbližším dojazdom nejakých 20 minút, časík máte 20:00. Nejaký poraz, na čo sa lieči? Nie, Nemá nič. Presné? 45 Máš približne, tam je syn? Nie. Môžem vás? Ojo. 23. Máme pacienta bezvedomý po KPR. Dobre, ja im túto informáciu podám. Áno. Už sme sa dopobrali. Ešte nie ste sami, ste na byte. Počkajte. Mama. Tam je dolu? Kľudne ležte, pani. Počkáme na jeho trošku tu. Starám ešte Tu opäť. pacient, by ste si zobrali výkon. Na adresu. Vám? 5 minút. Tak nám pošlite vrtuľník. Začnem menovite, je to Gabko Tomko, Vlado Hosa, Mišo Vajceler, Stanko Harvíš, Marek Živčák, Lukáš Žilina. Všetci to chalani sa fakt pol roka poctivo pomakali na tejto súťaži, aby to bolo všetko dobré. Takže obrovská vďaka im. Ďakujem Kočíkovej, Silvii Galade a Jurajovi Falošimu. Slovenska v KPR na rok 2016 vyhráva posádka. Tak už keď sme vo finále, tak to finálové. Tak tá víťazná posádka je tá, ktorá zabehla aj najlepší čas v kategórii ženy. Poprosíme vás, aby ste tu počkali, aby ste nikam neodchádzali. A keďže je to súťaž a je to veľmi neúprosné, tak body ďalej nepustia, ale naozaj veľmi tesne
o necelých 150 bodov. Na druhom mieste druhá najlepšia posádka číslo 23. Myslím si, že zaslúži si zo zákulisia, prezradím na nich. Oni veľmi dobre robili KPR aj včera, keď si to skúšali. A dnes sledovali to, ako to vyzerá. A keď videli, že stále ich nikto nepredbieha, tak boli z toho nešťastní, pretože boli na odchode. A toto ich zdržalo. Nakoniec posádka Alenka Budeková a Simona Kubáková a viete čo, okrem súťažných posádok sa zúčastnili aj ďalší dobrovoľníci, nielen sedláckú prvú pomoc, ale že to ovláda profesionálne a ja mu gratulujem. Pred rokom som nepoznal žiadnych záchranárov, nikoho z vás. A teraz vás poznám viacerých. Musím povedať, že som rád za Mareka, že mám medzi nimi dobrých kamarátov. Som rád za to, že v jeho mene sa táto súťaž robí v mene posádky, ale s úctou, so spomienkou na tých záchranárov, ktorí nedávno spadli, že to organizujú, že nám pomáhajú, že stoja pri našich rodinách a som za to vďačný, že som ich mohol spoznať aj takýmto spôsobom. Chcem poďakovať Ferkovi Majerskému, všetkým chlapcom, viete, ktorí, nebudem vás spomínať, chalani, Mišo, Marek, tuto, vidím ťa tam vzadu. Ďakujem vám za to, že ste so mnou, že ste s našimi rodinami a verím, že nám budete navždy pomáhať. Pre vás, záchranárov, čo vám povedať? Dúfam, že vám táto súťaž niečo dáva, že budete väčší profíci, že zachránite oveľa viac životov, lebo Marek by to určite takto chcel. A úprimne do srdca vám chcem zaželať, aby ste vždy z akcií, zo záchran sa domov vrátili v zdraví, spokojnosti ku vlastným rodinám. Za to vám všetkým ďakujem ešte raz. Na túto chvíľu sme čakali vlastne od začiatku, čo sme vyrazili na trať a cieľ je pred nami. Niektorí z nás výsledky teda poznajú, ale skôr ako sa k nim dostaneme, dovolte mi ešte pár slov. Naozaj som rád, že tento ročník sa uskutočnil. Musím sa poďakovať chlapcom, že ma milo prekvapili. Naozaj tým, kde umiestnili všetky súťažné úlohy. Našli také miesta, mohli sme sa kochať a užívať si túto súťaž. Bolo to naozaj veľmi ťažké, posádky vedia. Pýtali sme sa ich, ktorý figurant, na ktorej úlohe sa im páčil. Či to bola Vaška, ktorá odvietla tá partinka, neskutočné herecké výkony. Či to boli dve zálesáčky, nevybláznené. Ďakujem, no tak teda konečne som došiel niekde, kde nepracujem a zrazu zistím, že som to dostal za pracovný pomer. Medzi hercami naozaj veľa záchranárov, aspoň ľudí, ktorí k tomu majú blízko. Napríklad náš jeden kolega, nebudem ho menovať, bol na pohrebe, došlo mu zle a tak si zobral z osaka tabletku, dal si ju pod jazyk a po pol hodine zistil, že smúla bombík. Karol Čálik. Ja nebudem dlho omačkovať, pretože večer je krátky. Ja som si vždycky myslel, že najťažšie na mojom povolaní je ustať to, keď pán Štepka ma rozosmieva na javisku a fakt, že keď to zavrete vrchom, ide to spodom. Ale potom, čo som dneska videl, tak fakt, že po milión prvýkrát smekám klobúk dolu, že čo vy žijete, vaša robota, tak to je úplné peklo. Keď ja nepoviem text, tak to je... Naštvem pár ľudí, čo dali 15 € za listok, ale vy idete do roboty s tým, že tak ako vaši mnohí kamaráti, že sa nemusíte vrátiť a idete do tej roboty, do toho výkonu pre niekoho, koho vôbec nepoznáte. A to není robota, to je skrátka krásne poslanie, takže klobúk dolu, ďakujem vám.
Prepáčte, ešte PS. Chcel by som veľmi pekne poďakovať Ferkovi Majerskému, to je pán za stĺpom číslo 1, za to, že ma všetko naučil o prvej pomoci, takto vlastne Ďusimu, aj Stankovi. Tieto dve obľudy som stretol, teda myslím Stanka v televízii Markíza, kde sme sa tak hádali s Ferom, že sa chodil režisér na nás pozerať a nevedel, či si to náhodou nenatočí. Z toho obdobia vznikla pamätná veta, keď sme sa s Ferkom hádali o tom, že či si nevymeníme povolania, že on pôjde za herca a ja za záchranára, tak som mu povedal, aspoň klesne úmrtnosť a sledovanosť. Ale naozaj, Feri, Stanko, Ďusi a ešte takto na ďalku aj Milkovi Dobiašovi a Soni Kročovej veľmi pekne ďakujem za to, že môžem sa tak školkársky vrtať do toho, čo ste vy vysokoškoláci. Ďakujem. Ocenení, myslím si, že zaslúžia si ale potlesk všetci, ktorí o 2 body menej ako druhá. Takže bakalár Michal, bakalár Daniel a magister Lukáš Brož. S počtom bodov 10 394 sa umiestnila na druhom mieste bakalárka Zuzana, BT, čo znamená bez titulu Filip, a BC Rastislav Peťo. Rastislav Peťo. Šancu na víťazstvo má v tejto chvíli 17 posádok. Takže ktorá to bude? Uvidíme. Na prvom mieste a víťazom 14. ročníka SQ Lesnica a prvého ročníka memoriálu Mareka Ritu a posádky Poema TV sa stáva Poprosím ešte Tanička, aby ste sa všetci postavili, dáme si všetci spoločnú fotku s organizátormi tohto podujatia, Milko a všetci. Tanička. Dáme si jednu spoločnú fotku a